Slovensko je rekordérom v nočnej práci. Posledné 10 ročie máme najvyšší podiel pracujúcich osôb v noci v celej Európskej únii. Celkovo je to 11% Slovákov, čo je v prepočte vyše 280 000 pracujúcich. Ekonomický profit z nočnej práce však nevyváži zdravotné a sociálne rizika, ktoré táto práca prináša. Nočná práca môže v tele spôsobiť chaos a narušenie organizmu až na molekulárnej úrovni, čo ovplyvňuje hormóny, teplotu organizmu a prácu mozgu. Deficit spánku môže takisto spôsobiť poruchy nálady, ťažkosti s orientáciou, ale aj problémy s vyprázdňovaním. Počúvate, ja trošku to len rozviniem, vy to potom možno sa dačoho aj iného chytíte, lebo ja neviem prečo, ale mne pri tej nočnej práci, no tak okamžite mi prišli na um chudence, dievčence, čo postávajú popri ceste tie sociálne pracovníčky, lebo to je naozaj, to je ťažká práca, no, lebo ty to vieš. To máš za tú voňavku. To mám za tú alkoholičku. Ale oni sa vyspia len každú chvíľu s niekým iným. No veď to chcem povedať. Vidíš, dobre, že nahadzujem takto, lebo sú to zdravotné rizika. Celkom určite, hej, chuďatka, tak deficit spánku, poprechládzať môžu, všetko možné. Akurát by som pochybovala o ťažkostiach s orientáciou, lebo zorientovať sa oni vedia perfektne. Okamžite sa zorientujú. Je jedno, či on alebo ona, to je úplne jedno. A aj preorientovať sa vedia rýchlo. A podľa mňa ani s vyprázdňovaním nemajú problém. Peňaženie. Áno, ja, jak dovolíš, ja na tie pracovničky nadviažem, lebo vo verejných domoch nakoniec sa tiež pracuje väčšinou v noci. Ako vieš? A honorujú ich, niektorí im dajú viac, niektorí menej, ale tie, čo dostávajú menej, tie by mali dostať doplnenie od štátu. Konečne by nejaká tá atomovka, keby to parlament schválil, zabrala. Dobre. Čiže na... Bojuj za nás! Tam... Ja mám informáciu, nielen vo verejných domoch sa pracuje v noci, aj v normálnych podnikoch niektorých sa pracuje. Ja som pracoval ako 18-ročný v Chemosvite, kde mal režim dve ranné, dve popoludnejšie, dve nočné smeny, dva dni voľná. A keď sa ten cyklus párkrát zopakoval, tak vám môžem z vlastnej skúsenosti povedať, na otázka, či sa dá spať po stojačky, má jasnú odpoveď. Dá. Ale pozor, po stojačky vy dokážete zaspať. Ale vždy som sa zobudil na zemi. Teraz som si spomenul na obľúbený vtip Milana Lasicu, ktorý hovoril o jednom strašne zafúľanom, zablatenom pánovi, ako išiel po ulici. No, jak keby sa vyvalal v mláke a šomral si po podnos. S***aný mikrospánok. Je to inak ale zvláštne s tou prácou v noci, lebo jak sa tu píše, že teda nám to klesá, ak som dobre pochopil, že aj že nie sú také výsledky. Spamätám, že tiež my sme chodili ako študenti brigadovať na tie nočné a to my sme toho veľa neurobili za tých 8 hodín, musím povedať, že to bolo také, že sme si ľahli do nejakej miestnosti a tí starí harcovníci, tí akože robotníci nám veľká vraveli, tak sa dohodneme, mladý, ty spíš do druhej, dobre? A ja spím a že aby furt bolo vidno v okne, že niekto tam niečo robí, ale vlastne, že takéto boli dohody. A potom sa raz stal taký prípad, že zhorela jedna stavba a doviezli robotníkov do nemocnice. A nechápali tí lekári, že preboha, ale však, jak ste mohli, však to horelo už neviem koľko a vás tam odtiaľ vynášali po 2 hodinách, že on tak, viete, my sme si zdriemli. A že to ste necítili ani dým, alebo to, no my sme sa zamkli. Na stavbe, kde mali robiť, ale vrchol toho bol, že potom ten lekár hovorí, prepáčte, ale jak videl tú snímku, ale však vy máte viac zlomenín, jak popálenín. A hovorí, keď tí idioti ma hasili lopatami.